Stredomorské a exotické rastliny si v posledných rokoch nachádzajú čoraz viac miesta aj v slovenských záhradách. Olivovníky, figovníky alebo exotické palmy nám pripomínajú leto pri mori a pripomínajú nám v záhrade aj dovolenkovú atmosféru. S príchodom zimy však prichádza aj otázka, ako ich udržať pri živote v našich podmienkach. V tejto epizóde podcastu Záhrada sa pozrieme na to, ako správne zazimovať tie najobľúbenejšie stredomorské rastliny, ktoré Slováci pestujú. Povieme si, čo potrebuje olivovník, ako ochrániť figovník, ktoré palmy zvládnu naše zimy a aj to, ako sa starať o juku, aby prežila zimu bez újmy. Rozprávať sa budem s Michaelou Miškovičovou, vedúcou Zelenej záhrady zo spoločnosti Bauhaus. Vítajte. Ďakujem, pekný deň všetkým. Tak vy k nám prichádzate z odborného centra Bauhaus a tu sa mi teda naskytá rovno taká otázka. Prečo si slovenskí záhradkári tak obľúbili pestovanie týchto stredomorských a exotických rastlín? Tak je to hlavne vďaka ich odolnosti a nenáročnosti na pestovanie, pretože sú dobre prispôsobené na suché a horúce podmienky, čo znamená, že sú nenáročné na zalievanie a starostlivosť. Pri dodržaní niekoľkých základných princípov nám budú robiť radosť ešte veľa rokov. Poviete nám aj o tých základných princípoch tak nejako stručne? Áno, je to hlavne vyhýbať sa premokreniu koreňov, chrániť rastlinku v zime, teda ochrániť korene pred premrzaním, podľa teploty ochraňovať aj nadzemnú časť rastlinky a zabezpečiť vhodnú vzdušnosť a vetranie koruny. My sa teda budeme dnes rozprávať práve i o ich zimovaní, lebo teda blíži sa nám zima, už prežívame jeseň. Zaujímavé ma, že aké máte vy skúsenosti u vás v Bauhause? Možno o ktoré z týchto stredomorských a exotických rastlín majú zákazníci najväčší záujem? Tak najväčší záujem majú o olivovník európsky, potom o exotické palmy, ako sú trachycarpusy a chamaeropsy, ale populárne sú aj figovníky a vyhľadávajú najmä juku, ktorá sa vyznačuje svojou odolnosťou. Práve o týchto 5 rastlinách sa dnes budeme rozprávať. Blíži sa teda zima a skúste nám možno povedať, že čo je najväčším nepriateľom stredomorských rastlín práve v tej našej slovenskej zime? Sú to skôr nízke teploty alebo vlhkosť? Najväčším nepriateľom stredomorských rastlín v zime je jednoznačne vlhkosť. V prvom rade sa snažíme predísť premokreniu. Veľké množstvo vody je pre tieto rastliny horšie ako samotný mraz, a to z dôvodu odhnívania koreňov. Potom sa dajú vlastne už len veľmi ťažko zachrániť. Najmä pri palmách a jukách je veľmi dôležité zamedziť vlhkosti zhora, čiže dažďu a snehu, ktorých pôsobenie za mrazivého počasia by mohlo spôsobiť vymrzanie srdiečka, teda rastového bodu, čo je najcitlivejšia časť týchto rastlín. Vieme nejako do tohto celého procesu zimovania zapojiť dispozíciu domu alebo bytu? Ak máme tie rastliny, napríklad kvetináči, možno ktoré sú tie nejaké najlepšie časti domu a bytu, kam ich vieme schovať? Samozrejme, ak pestujeme stredomorské rastliny v kvetináčoch, najjednoduchší spôsob ich zimovania je prenesením do zimnej záhrady alebo skleníka. Ideálna je svetlá, chladná miestnosť s maximálnou teplotou do maximálne 10 stupňov Celzia. Takže to sú ideálne podmienky. Nesmieme však zabudnúť na dostatočný prísun čerstvého vzduchu, aby bola miestnosť dobre vetraná. Takže do pivnice nie? Do pivnice radšej nie. Ak máme pivnicu s oknom, tak tam vieme prezimovať napríklad figovník, ktorý nevyžaduje až také množstvo svetla, pretože je to vlastne spomedzi týchto všetkých rastlín, o ktorých sa budeme rozprávať, jediná opadavá rastlina, takže prežije aj vlastne jemné zatemnenie. Spomenuli ste, že vlastne práve tá vlhkosť je akoby tým zlým faktorom počas zimovania a zimy. Keď teda dáme napríklad ten figovník do pivnice, tak tá vlhkosť tam neprekáža? Závisí, či máme tú pivnicu dobre odvetrávanú. Vlhkosť je nebezpečná v prípade, ak nám klesne teplota pod mod mrazu. Čiže za plusových teplôt vlastne sú to subtropické rastliny, čiže tá vlhkosť sa bežne pri mori a v stredozemí vyskytuje a rastliny ju majú radi. Takisto aj olivovníky, aj palmy práve že vlhkosť potrebujú, ale nebezpečná je vlhkosť za mínusových sústavných teplôt. Rozumiem. Pokiaľ máme rodinný dom
Áno. Vieme teda presunúť tieto rastliny do zimnej záhrady, ak máme skleník do skleníka, prípadne do chodby asi, pokiaľ máme tam denné svetlo. Keď sme v byte a napríklad rastliny presúvame z nejakej terasy alebo z balkónu, tak kam s nimi? Najlepšie je mať zasklený balkón. Ak ho nemáme? Ak ho nemáme, tak rastlinu v kvetinači vieme zazimovať aj vonku na tom balkóne, ale musíme zvoliť záveterné miesto, čiže najlepšie je mať balkón orientovaný na južnú stranu a vlastne zamedziť prúdeniu studeného mrazivého vetra. A dôležitá je ochrana koreňov, pretože rastliny v črepníkoch nemajú chránené korene tak ako v zemi, čiže sú náchylnejšie na mraz v zime. Preto treba tieto kvetináče a rastlinky obaliť. Slúžia na to rôzne obalové materiály, ktoré sú často vyhľadávané našimi zákazníkmi. Napríklad vieme použiť kokosové rohože z ovčieho rúna, rôznu vrecovinu, jutovinu, využíva sa aj bublinková fólia, alebo môžeme kvetinač jednoducho obložiť polystyrenom. To sú materiály, ktoré sú dostupné asi u vás. Áno. Aký je možno základný rozdiel v zimovaní rastlín, ktoré pestujeme práve vo voľnej pôde alebo v kvetináči? Základný rozdiel je v ich mrazoodolnosti. Rastliny pestované v nádobách sú oveľa citlivejšie na mraz, práve z dôvodu, pretože korene nie sú chránené, tak ako v zemi, a treba ich skôr zazimovať. A to už pred príchodom prvých mrazov. Naproti tomu rastliny vysadené v pôde majú silnejší koreňový systém, vedia lepšie hospodáriť s vodou a sú odolnejšie voči mrazu. Takže vlastne práve tie, ktoré sú v kvetináčoch, už pomaly asi môžeme začať uvažovať nad tým a pripravovať sa na ten proces zimovania. Áno, treba si zabezpečiť vhodné materiály, čím ochrániť vlastne celý kvetináč, ale pri silnejších mrazoch a hlavne nebezpečný je pretrvávajúci mraz niekoľko dní po sebe, vtedy chránime aj nadzemnú časť rastlinky. Spomenuli ste materiály, ktorými chránime ten kvetináč a rastlinu v kvetináči. Ktoré materiály sa používajú na zimovanie rastlín v tej voľnej pôde alebo v záhrade? V záhrade v prvom rade chránime korene. Využívame na to mulčovacie vrstvy z rôzneho organického materiálu. Najlepšia je drevná štiepka, alebo vieme využiť aj suché listie a nastlať vlastne plochu 50 až 70 cm v okolí kmeňa. Na túto vrstvu vieme dať, čo máme k dispozícii v záhrade, napríklad vetvičky z ovocných stromov, ktoré nám ostali po ostrihaní, aby sme vlastne zaťažili tie listy a neodfúklo nám ich. Vieme takisto nastlať kokosové rohože okolo kmeňa a zabezpečíme tak jednak tepelnú izoláciu koreňov a jednak chráni aj proti vlhkosti zhora táto vrstva. Existuje možno nejaké všeobecné pravidlo pre zimovanie všetkých týchto stredomorských a exotických rastlín, o ktorých sa dnes rozprávame? Áno, vlastne časná príprava by mala začať už pred prvým mrazom a v prvom rade sa uistíme, aby rastliny boli zdravé a bez chorôb či škodcov. V prvom rade odstránime všetky suché alebo poškodené časti rastlín. V ďalšom kroku sa venujeme mulčovaniu. Ako som spomínala, je dôležité pre udržanie konštantnej teploty pôdy a ochranu koreňov pred mrazom. Ako ďalší krok by sme určite mali vylúčiť hnojenie. S klasickým hnojením počkáme až do jary. Jednorazovo odporúčame v októbri pred zimou pohnojiť len palmy, a to hnojivom s vyšším obsahom draslíka. Je to pre lepšie vyzretie pletiv v listoch. Rastlina tak lepšie odoláva mrazom a zime. Čo sa týka tých pravidiel, teda aby sme si to zhrnuli, riešime teda zimovanie pred prvými mrazmi, to sa týka kvetináčových rastlín, voľnej pôde, riešime teda mulčovanie a akoby práve ochranu rastlín práve formou mulčovania, o ktoré si teda hovorili, a zároveň sa vyhýbame hnojeniu, hnojíme iba palmy. Tak, áno. Dobre. Ale iba jednorazovo posledný krát na jeseň v októbri. Spomeniem, veľmi dôležité je, akú rastlinku ideme chrániť, pretože najviac citlivé sú mladé 2-3 ročné rastliny, ktoré ešte nemajú taký koreňový systém
a nevedia sa vlastne proti mrazu a vlhkosti dostatočne brániť. Hlavný rozdiel je, či zimujeme takúto mladú rastlinku v kvetináči alebo už vysadenú vo voľnej pôde. V kvetináči je najjednoduchší spôsob teda prezimovaním v chladnej svetlej miestnosti s maximálnou teplotou do 10 stupňov Celzia. Staršie rastlinky vysadené v pôde už sú odolnejšie voči mrazu a chránime hlavne teda korene. Vie nám povedať aj samotná rastlina, že už je čas zazimovať ju? Zase to závisí od toho, či máme rastlinu v črepníku alebo vo voľnej pôde. Črepníkové rastliny musíme zimovať ešte pred príchodom prvých mrazov, ale vo voľnej pôde, napríklad taký olivovník, a klesne teplota sústavne pod minus 8 stupňov Celzia, vie nám povedať malými lístkami, ktoré na konci začnú obsychať a vlastne zhnednú, zmenia farbu. Vtedy vidíme jednoznačne, že treba korunku zakryť netkanou textíliou a rýchlo na to reagujeme, omotáme. Takže je to zvratný proces. Neznamená to, že už rastlina nejakým spôsobom zamrzla? Nie. Práve, že konkrétne pri olivovníku tieto lístky len ostriháme a rýchlo zabalíme priedušným materiálom. A ešte spomeniem, že dôležité je prísun svetla. Hej, čiže olivovník nezabalujeme, ak nehrozia konštantné sústavné minusové teploty. Až ak klesne tá teplota pod minus 8 stupňov Celzia, vtedy obaľujeme korunku. Olivovník má práve že väčšie nároky na svetlo, takže viac by utrpel nedostatkom svetla ako zakrytím. Dokážeme tento proces zimovania využiť ako príležitosť napríklad na strih alebo tvarovanie týchto rastlín? V procese zimovania odstraňujeme hlavne poškodené a obschnuté časti rastlín, ale radikálnejší rez si necháme až na jar. A je nejaký rozdiel medzi zimovaním mladších a starších rastlín? Áno, mladšie rastlinky sú samozrejme náchylnejšie na mraz a treba ich zimovať skôr. Staršie rastliny vysadené už v pôde prvé 2-3 roky sú ešte zraniteľnejšie, vtedy treba zimovaniu venovať väčšiu pozornosť, ale vlastne už keď sú dobre zakorenené, vedia lepšie hospodáriť s vodou a sú odolnejšie proti mrazu. No dobre, tak poďme si teda povedať, ktoré stredomorské rastliny a exotické palmy sú najčastejšie pestované na Slovensku a možno si aj vyžadujú práve tú špeciálnu starostlivosť v zime. Tak najčastejšie pestovanými rastlinami sú oliva európska, figovníky, veľmi vyhľadávané sú exotické palmy. Spomedzi týchto sú najodolnejšie trachycarpusy a chamaeropsy a juka nádherná, ktoré sú bežne dostupné aj v našom odbornom centre. Tak poďme sa o nich tak jednotlivo porozprávať, možno si zodpovedať pár takých otázok ku každému z týchto spomenutých druhov, a aby vlastne naši posluchači a posluchačky, ktorí teda majú niektoré z týchto rastlín doma, aby vedeli možno nájsť odpovede na svoje otázky. Poďme teda k olea europea, k olive európskej. Vy ste teda spomenuli, potrebuje dostatok svetla, zároveň aj je relatívne odolný voči nízkym teplotám, tak možno akú minimálnu teplotu zvládne? Tak oliva bežne zvláda teploty do minus 12 stupňov Celzia. V pôde sú samozrejme olivovníky odolnejšie a zvládnu teploty až do minus 15 stupňov, aj viac podľa odrody, a stačí im len ľahké zazimovanie. Rozlišujeme vlastne proces zimovania v záhrade a v kvetináči. Zimovanie olivovníka v kvetináči je ideálne dať olivovník na miesto, kde naň bude minimálne pršať a snežiť. Čiže ideálnym miestom je pod prístrešok, pergolu, do zimnej záhrady, prípadne ho dať k fasade domu, pod prvý strechy a bude sa tak nahrievať cez zimu od domu. Ak zimujeme teda v kvetináči, musíme zabaliť túto nádobu proti premrznutiu. Na to môžeme použiť bublinkovú fóliu, ovčie runo, jutovinu, rôzne textílie, kokosovú deku, alebo ho môžeme obložiť polystyrénom. U nás máme napríklad v ponuke aj kvetináče s tepelnou ochranou koreňov a použiť môžeme aj kokosové rože, ktoré sa dajú veľmi pekne naaranžovať. Ešte doplním, korene sú u olivovníkov najdôležitejšie. Pokiaľ budeme mať premokrený koreňový bal, alebo nám korene umrznú, väčšinou sa už nedá olivovník zachrániť. Veľmi vyhľadávané sú u nás zimovacie vaky.
A je to vlastne veľmi jednoduchý a efektívny spôsob, kedy rastlinku len zazipsujeme do tohto vaku, zviažeme a je chránená pred mrazom. Tieto vaky sa dajú uplatniť aj na tie kvetináče, aj na voľnú pôdu? Dajú, ale chránia vlastne len nadzemnú časť rastliny, čiže kvetináč obalíme materiálmi, čo som spomínala. Áno, a vo voľnej pôde potom používame vaky. Ale pozor teda pri olivovníku v záhrade korunu nechávame odkrytú a prípadne zakrývame, až keď teploty klesnú pod -8 až -10 stupňov Celzia. Alebo je olivovník na mieste, kde viac fúka a hrozilo by premrznutie koruny. Ak sa oteplí, tak vak i hneď zložíme. U mladších olivovníkov môžeme zabaliť textíliou aj kmeň. Čiže vlastne platí to, že naozaj, kým to nie je naozaj že kritické, nazvem to takto, tými nízkymi teplotami alebo nejakými inými poveternostnými podmienkami, silným vetrom, snehom a tak ďalej, tak snažíme sa naozaj tú korunu mať čo najdlhšie odkrytú, aby dostával dostatok denného svetla. Áno. Olivovník má vysoké nároky na svetlo, takže viac mu ubliží nedostatok svetla ako mraz. Zase treba sledovať predpoveď počasia, lebo krátkodobý mraz nevie tak ubližiť. Áno, ako by bol dlhodobý. Je vlastne sústavná teplota -8 stupňov niekoľko dní po sebe. Stretávate sa teda s tým, že olivovníky si vyberajú aj záhradkári nielen napríklad možno v južnejších oblastiach Slovenska, ale aj v severnejších? Áno. A vydrží? Áno, vydrží, ale treba mu teda zabezpečiť dostatočnú ochranu. Bavili sme sa teda o ochrane koreňov v kvetináči, bavili sme sa o ochrane koruny. Ako chránime korene v záhrade? Koreňový systém chránime predovšetkým pred premokrením. V okolí kmeňa 50 až 100 cm namulčujeme vhodnou izolačnou vrstvou, aby sme jednak ochránili pred premokrením a na druhej strane pred mrazom. Môžeme použiť drevnú štiepku, suché listy alebo čečinu, čo máme k dispozícii. Takisto vieme využiť aj kokosové rohože. Zabránime tak jednak premokreniu a chránime korene pred mrazom. Dokedy zimujeme? Kedy už príde ten čas, že môžeme vlastne dať preč ten mulč a dať preč vlastne tú ochranu z toho kvetináča? Zimujeme v podstate do jary, približne do takého marca, keď už nehrozia minusové teploty, ale vlastne mulč môžeme ponechať dlhodobo, pretože zachováva vlastne potom v teplejších podmienkách vlhkosť a nepresýchávajú tá koreňová rastlinka lepšie hospodáriť s vodou. A ja možno doplním, že pokiaľ teda by vás milí poslucháči a poslucháčky zaujímalo možno viac informácií o pestovaní olivy európskej alebo teda olivovníka, ako mu všetci hovoríme, ako ho poznáme, tak neváhajte si kliknúť na našu epizódu podcastu číslo 38, kde sme sa práve venovali celému kolobehu a pestovaniu práve druhu Olea europea. A samozrejme, pokiaľ teda olivovník už máte doma, neváhajte sa riadiť práve týmito radami, ktoré sme si povedali, ako ho teda zazimovať. Poďme na ďalšiu rastlinu, ktorou je Ficus carica, figovník obyčajný. A tu možno tiež poviem, že už sme sa fikusu a jeho pestovaniu, druhom a tak ďalej venovali v našej staršej epizóde podcastu číslo 29, takže pokojne si ju môžete naladiť práve po vypočutí tejto epizódy. A tu ma teda zaujíma, figovník obyčajný je momentálne akoby už tak, môžem to asi nazvať takým dlhodobým trendom, veľmi populárnym druhom, ktorý teda pestovatelia pestujú, zrejme asi viac v tých južných častiach Slovenska. Tak ako ho teda vieme ochrániť pred mrázom, zimou a vetrom? Áno, pestovanie figovníka je možné vo všetkých oblastiach, vlastne, kde sa bežne darí viniču. Dnes je v ponuke už mnoho voči mrazom dostatočne odolných figovníkov, ktoré sú vhodné na výsadbu do voľnej pôdy. Líšia sa vzrastom, veľkosťou a kvalitou plodov, ale aj úrodnosťou. Najdôležitejší pri figovníku je výber stanoviska, ktoré má byť slnečné, najlepšie na južnej záveternej strane, ideálne pri stene domu, múru alebo inej stavby, pri ktorej sa akumuluje teplo. Aj keď mrazovzdorné figovníky znesú chladnejšie teploty, stále je výhodné ich chrániť pred drsným vetrom a extrémnym mrazom. Chránime hlavne mladé rastlinky, staršie figovníky už neobalujeme. Bežnými metodami sú mulčovanie koreňov a
obalovanie netkanou textíliou, ale teda pri malých rastlinkách väčšie už nemusíme, tie už sú dostatočne mrazovzdorné. Takže ak máme mladší figovník a máme olivovník, môžeme ich vlastne zimovať spolu a dať ich vedľa seba na rovnaké miesto? Môžeme. Dobre. Akú teda minimálnu teplotu zvládne? Môžeme si povedať ten mladší druh a starší druh. Figovníky bežne zvládajú teplotu minus 15 až minus 20 stupňov Celzia v závislosti od odrody. Prvé 2 až 3 roky by sme mali figovník pestovať výlučne v kvetinači. Prezimujeme ho po opadnutí listov v svetlej chladnej miestnosti bez mrazu. Takisto ho vieme dať aj do pivnice, ak zabezpečíme okienkom odvetranie. Do voľnej pôdy môžeme vysadiť silnú rozkonárenú rastlinu. Väčšinou vtedy, ak hrúbka kmeňa dosiahne aspoň cca 6 cm, vtedy by mal byť figovník už úplne mrazovzdorný. Ešte sa stáva, že aj takto maličký figovník, keď zasadíme do voľnej pôdy a nechránime ho z vrchu netkanou textíliou, tak by nám mohol vymrznúť až po zem. Netreba sa však ale obávať, koreňový systém zvykne prežiť a na jar znova vyženie nové výhonky. Takže potom len ostrihame na jar a... Potom len ostriháme vlastne omrznuté časti a on začne od koreňov vyháňať. Ak dostanete na sadenie takýto mladý 2-3-ročný stromček, tak je ho potrebné zazimovať. Robí sa to preto, aby si vlastne figovník zvykol, dobre sa zakorenil a prežil prvé zimy bez újmy. Mnohí si myslia teda, že figovník kvetinačí je na prezimovanie jednoduchší. Je to teda tak? Je to pravda? Áno, je to pravda. Vieme ho preniesť buď do chladnej miestnosti, alebo aj do skleníka. Ak máme teda takúto malú rastlinku, ešte vieme aj vyhlbiť jamu v skleníku a vlastne dať ho celý aj s črepníkom do tejto jamy a ochraniť ho tak pred mrazom. A potom na jar ho vyberieme? Áno, potom ho vyberieme. Áno. Odkedy dokedy teda sa zimuje figovník? Tiež nám vie nejako povedať, že kedy je čas ísť spať a kedy je čas zobudiť sa? Áno, figovník vlastne zimujeme po opade listov. Je to približne teda od novembra až do marca, ale ak ho nechávame teda v črepníku v záhrade, v exteriéri, tento črepník radšej zazimujeme, aby nám nezmrzli korene a chránili sme tak celý koreňový systém. Stretávame sa s tým aj u nás vo fóre, že figovník niektorí nechávajú vonku počas zimy, aj keď teda ho môžu odniesť dovnútra, ale iní ho prenášajú. Od čoho možno závisí toto rozhodnutie? Závisí to od veľkosti rastlinky. Ak máme maličký jednoročný, dvojročný figovník, tak je bezpečnejšie preniesť ho na zimu do chladnej miestnosti, pretože takto ho vieme dôkladnejšie ochrániť a neriskujeme vymrznutie tej nadzemnej časti. Takže to iba o veku tej rastliny. Áno, áno. Mladé rastlinky sú najnachylnejšie vlastne na mráz a chlad. Vplýva nejako spôsob prezimovania figovníka na úrodu v tom ďalšom roku? Vplýva, áno. Pretože najpodstatnejšie je, aby bol figovník prezimovaný pri teplote maximálne do 10 stupňov Celzia. Počas zimy potrebujú tieto rastliny vegetačný pokoj, takže nízka teplota mierne nad nulou je nutnosťou. Takže keď figovník zazimujeme do tých 10 stupňov, tak je vysoká šanca, že budeme mať ten budúci rok pri správnej starostlivosti peknú úrodu. Áno. Dôležité je, aby vlastne sme mu dopriali obdobie vegetačného pokoja, rastlinka si oddychla, nevyselila sa a v plnej sile na jar obrašila a vyhnala nám nové plody. Vy ste spomenuli teda, že figovník má viacero odrôd a je to teda známy fakt. Čím sa teda líšia tieto odrody? Jednotlivé odrody sa líšia vlastne úrodnosťou. Figovník môže plodiť v sezóne 2-krát, alebo máme potom odrody 1-krát plodiace. K takýmto odrodám patrí napríklad francúzska odroda Doré, ktorá je veľmi dobre mrazoodolná, konkrétne do minus 17 stupňov. Patrí do skupiny partenokarpických odrôd. To znamená, že plody sa tvoria bez opelenia a postačí nám jedna rastlinka. Ďalšou veľmi odolnou odrodou je brown turkey. Je to jeden z najotúžilejších figovníkov, ktorý má lahodnú sladkú chuť a znesie teploty až do minus 20 stupňov Celzia.
Takisto je dvakrát plodiaci. Z týchto dvakrát plodiacich odrôd spomenieme ešte odrodu, ako je Brunswick, takisto veľkoploda, znesie teploty do minus 15 stupňov. Ešte by som spomenula, že prvú úrodu zbierame v júli. Plodov je síce menej, ale sú väčšie. A druhýkrát zbierame od polovice augusta do konca oktobra, kedy figovník plodí viac menších plodov. Veľmi obľúbenou odrodou je odroda Dalmatie. Je to dvakrát plodiaca odroda a veľmi dobrou prednosťou je odolnosť plodov voči zvýšenej pôdnej a vzdušnej vlhkosti. Čiže dozreté plody ani pri daždivom počasí nepraskajú a nehnijú. Dokonca v tej prvej letnej vlne dosahujú plody hmotnosť až 120 až 150 gramov. Medzi špičkové odrody fíg patrí odroda Ronde de Bordeaux. Je to síce iba raz plodiaca odroda, ale má vynikajúcu chuť, tmavo-fialové plody s tenkou šupkou, veľmi sladké, chutné a aromatické. Takisto je mrazoodolná až do minus 17 stupňov. Ktorú si to odrod by ste si vybrali vy? Ja ich mám viacero. Konkrétne veľmi chutná je odroda Dalmatie. Má červenú dužinu, veľmi sladkú, naozaj je veľmi aromatická, dobrá. Takisto odroda Doré. Tá je takisto sladká, ale už tá chuť je troška iná a veľmi chutná. Takže závisí to na každom z nás, že čo preferuje, čo mu viac chutí, či chce tmavú figu, svetlu. Každá má trošku inú chuť. Tak ale pozitívne, že vlastne koľko druhov fíg už dokážeme vypestovať na Slovensku, teda primárne asi južnom Slovensku. A teda môžeme si to Stredomorie, Chorvátsko a iné stredomorské krajiny preniesť práve k sebe do záhrady. Práve, že zákazníci u nás v Bauhause sa inšpirujú dovolenkou strávenou v týchto stredomorských krajinách, najmä ako je Taliansko, Chorvátsko, Grécko či Španielsko. Sú inšpirovaní a snažia sa preniesť túto exotickú dovolenkovú atmosféru a s ňou spojené príjemné pocity aj k sebe domov, do svojich záhrad, aby si tak vytvorili svoju vlastnú oázu pokoja a oddychu. Zároveň sa aj veľmi zaujímajú, ako sa majú o rastlinku čo najlepšie postarať. Pýtajú sa, čo potrebuje, aby prosperovala a s tým im samozrejme veľmi ochotne vždy poradí náš odborný personál. Jasné. Máme za sebou olivovník, máme za sebou figovník, poďme ďalej. Poďme sa teda povenovať palmám, a teda hlavne týmto exotickým palmám. Čaká nás teda rozprávanie o druhu Trachycarpus fortunei, o Trachycarpe konopnom, ale teda môžu ho posluchači poznať aj ako palmu konopnú, tak ľudovo. Je to teda jedna z najviac mrazozdorných paliem, ktorú môžeme pestovať na Slovensku. Ako minimálnu teplotu zvládne? Áno, Trachycarpus fortunei je najmrazovzdornejšia vejarovitá palma, ktorá zvládne teploty minus 15 až minus 18 stupňov Celzia bez ochrany a so zimnou ochranou dokonca až minus 20 stupňov. Tento druh palmy je veľmi odolný, preto ho málo ktorá palma svojou odolnosťou prekoná. Trachycarpus vysadzame v záhrade alebo pestujeme v kvetináči? Možno čo je lepšie? Môžeme pestovať aj v kvetináči, ale vlastne keďže dorastá do väčších rozmerov, je vhodná na pestovanie vo voľnej pôde, ale mladé rastliny potrebujú ešte zimnú ochranu, pričom vyžaduje hlavne priepustnú pôdu, miernu zálievku a čo je najdôležitejšie, ochranu rastového bodu pred zimou a vlhkosťou, čiže srdiečka palmy. V prípade, ak teploty klesnú pod minus 12 stupňov Celzia, je nutné rastlinku vhodne zabezpečiť a dostatočne ju ochrániť, pretože pri tejto teplote mraz začne poškodzovať listové pletivá a listy začínajú postupne mrznúť. Ale to srdiečko, ten rastový bod je potrebné akoby ochraňovať v akej teplote alebo v akom štádiu? Sledujeme samozrejme predpoveď počasia a ak tá teplota vzduchu klesne už pod minus 8, minus 10 stupňov Celzia a hlásia sústavný mraz, tak chránime toto srdiečko.
Je ale pravda, že palmy netreba v zime polievať? Vysadené v záhrade netreba, pretože si nasajú vlhkosť z okolitej pôdy. Avšak, ak zimujeme palmu v kvetinači, kontrolujeme pravidelne, či je substrát vlhký, zabraňujeme preschnutiu a vyschnutiu vlastne substrátu. U nás stačí vopchať prst do pôdy a ak je suchý, tak miernu zálivku vyžaduje. Aké teda sú optimálne podmienky v zime? Možno to zopakujme práve pre Trachycarpus. Pre Trachycarpus zabezpečiť hlavne dostatok svetla a vzduchu a chrániť pred prebytočnou vlhkosťou z dola aj z hora. Mladé rastlinky do 1 metra výšky je vhodné chrániť netkanou textíliou. Čiže tam chránime tú najdôležitejšiu časť palmy, ktorou je srdiečko, pretože zatečením vody do srdiečka a následným premrznutím hrozí roztrhnutie tohto srdiečka. Tak možno si tak zhrňme, keďže sme pred tou prípravou na zimu a na zimovanie, možno ako prebieha táto príprava, tiež striháme túto palmu, alebo aké úkony je potrebné ešte spraviť predtým, aby sme ju mohli pripraviť práve na oddych. Pri tejto palme odstraníme hlavne obschnuté časti, čiže nejaké obschnuté listy odstrihneme, ale zase závisí, či prezimovávame v interiéri alebo exteriéri. Pri prezimovávaní v záhrade chránime v prvom rade korene, takže namulčujeme suchým listím, drevnou štiepkou, aby sme udržali teplo a chránili korene pred vlhkosťou. Ak mladé palmy zviažeme a ochránime priedušnou netkanou textíliou, môžeme použiť samozrejme aj ochranný vák, dostupný je aj s ovčím rúnom, ktorý poskytuje extra silnú ochranu. Nesmieme zabudnúť počas teplejších dní na vetranie. Čiže ak stupne teplota nad tých -8 stupňov Celzia, ak sa oteplí, nedaj Bože nad nulu, Trachycarpus potrebuje dostatočný prísun vzduchu. Čiže nezabúdať aj v exteriéri otvárať buď vák alebo vetrať. Ja sa možno opýtam teraz trochu takým opačným spôsobom, lebo v zásade rozprávame si tu ako keby veľmi podobné informácie. Treba rozlišovať mladšiu versus staršiu rastlinu. Treba dávať, že tie rastliny, ktoré sa odsprávame, potrebujú to slnečné stanovište aj v zime, potrebujú mať dostatok vzduchu, chrániť sa pred zbytočnou vlhkosťou, zároveň mať akoby dostatok vody. Je možno niečo špecifické, čo vyžaduje napríklad Chamaerops humilis alebo Yucca gloriosa? Teda po slovensky palmička nízka a Yucca nádherná? Je tam možno niečo také špeciálne nad rámec práve toho, čo sme si povedali z hľadiska tej starostlivosti? Rozdiel je v mrazoodolnosti. Vlastne palmička nízka alebo Chamaerops humilis je menšieho vzrastu, čiže častejšie si ju aj ľudia nechávajú v kvetináčoch a prenášajú ju na zimu dnu alebo zazimovávajú vo vonkajších podmienkach. Ešte by som doplnila, dôležité je vetranie v tých vnútorných priestoroch, ale treba pozor dať na mrazivý prievan, čiže dať ďalej od okien, dverí, kde tá teplota nie je konštantná, lebo je náchylná na ofúknutie mrazivým vetrom. Kde tá teplota je konštantná, tak? Áno, v interiéri, áno, v tej chladnej miestnosti. Hej. Ak by ste teda mali povedať, že ktorá z týchto rastlín 5, o ktorých sme sa potom rozprávali, je možno najodolnejšia a ocenil by ju začiatočník v oblasti pestovania takýchto špecifických druhov, tak ktorú by ste odporúčili úplnému začiatočníkovi? Najodolnejšia spomedzi týchto všetkých je vlastne Yucca nádherná. Tá je najmrazoodolnejšia, vlastne jej odolnosť je -25 stupňov. A ak máme v záhrade suché, slnečné miesto, kde už nevieme, čo vysadiť, tak táto Yucca je vlastne najvhodnejšou rastlinou. Treba ale dať pozor, aby to stanovisko bolo dobre odvodnené, čiže je veľmi prispôsobivá na akýkoľvek druh pôdy, ale musí byť dobre odvodnená, nezadržiavať vlhkosť a samozrejme treba dať pozor, nesadiť ju príliš blízko chodníkov, tam, kde sa bežne chodí, lebo má ostatné listy, ktoré zvyknú popíchať.
Jasné. Pripravujeme aj teda palmičku nízku a júku nádhernú nejakým špeciálnym spôsobom práve na zimu, takisto nejako asi ostriháme. Áno, odstraníme vlastne obschnuté časti rastlín a pri palmičke nízkej vieme takisto zviazať listy dohora, obaliť ju netkanou textíliou, hlavne aby bol ten materiál priedušný a zabezpečiť dostatok čerstvého vzduchu. Zimujeme tieto dve rastliny tiež tak nejako do marca? Áno. Ak máme doma všetkých 5 druhov rastlín, tak vieme ich napríklad zimovať v rovnakom čase naraz a vieme ich v rovnakom čase vlastne odzimovať. V podstate áno, ale každá má trošku odlišné podmienky, kedy zimovať korunku, zabezpečiť dostatočný prísun vzduchu. A v podstate trachycarpusy častokrát ani už nemusíme obalovať, lebo keď už pri väčšej rastline je zvyknutá na naše podmienky, tak tá ochrana nie je v miernom pásme potrebná. Ak by hrozili teploty pod minus 15 stupňov Celzia, tak vtedy samozrejme obaľujeme. V chladnejších oblastiach zvyknú ľudia stavať aj skleníky z polykarbonátu a takéto ochranné kryty, dokonca s vyhrievacími káblami, aby ju ochránili. Ale tiež to musí mať okienko, vetranie, zabezpečiť ten prísun vzduchu, lebo inak dochádza k hnitiu, zahnívaniu listov. Skúste možno pomenovať vy ako odborníčka, ktoré sú najčastejšie chyby, ktorých sa záhradkári dopúšťajú práve pri zazimovaní týchto druhov, o ktorých sme sa rozprávali v dnešnej epizóde. Najčastejšou chybou pri zimovaní v nádobe v interiéri býva nadmerná zalievka. Buď teda nadmerné zalievanie, príliš častá zalievka, čo môže viesť k hnilobe koreňov a prejavuje sa potom žltnutím a vedutím listov, alebo naopak pestovatelia zabudnú, že rastlinu odložili, zazimovali a nechajú ju vyschnúť. Preto treba pravidelne kontrolovať, v akom stave tá rastlinka je, či nemá veľa vody, alebo či nie je ten substrát preschnutý. Napríklad pri palmách lepšie znesú sucho, ako to premokrenie, to je nebezpečnejšie. Pri zimovaní v záhrade najčastejšie pestovatelia zabúdajú na vetranie korunky, keď sa oteplí. Pri palmách je to naozaj kritické, potrebuje dostatočný prísun vzduchu. Ďalšou chybou je obalenie korunky nepriedušným materiálom, čím sa zamedzí vlastne prísun vzduchu a dochádza k odhnívaniu listov. Veľa pestovateľov v dobrej viere, že chcú ochrániť tú rastlinku, zabalia naozaj dôkladne, ale potom materiálmi nie najvhodnejšími. Napríklad úplne nevhodné sú jutové vrecia, flisové deky na obalenie korunky. To, keď namokne, zvlhne, nestíha to preschnúť v tom mrazivom počasí a rastlinka nám vlastne začne odhnívať. Aj to asi zaťaží tú rastlinu, keď to naberie tú vlhkosť. To sú asi také najčastejšie. Takže treba dávať pozor na vlhkosť, akurátne množstvo, ani veľa, ani málo. Naša obľúbená mierka pri polievaní rastlín. No skôr znesú sucho, čiže tú zalievku naozaj zamedziť, ale zase nenechať úplne vyschnúť. Čiže obmedzujeme. A potom teda pozor na materiály, ktorými obalujeme a na vetranie koruny, keď sa oteplí. Áno. Takisto aj na vetrenie v tom interiéri, aby nebolo príliš zima. No a samozrejme dodržať tú teplotu maximálne do 10 stupňov, lebo ak ešte zvykne byť problémom, že niekto si tú rastlinku zimuje v teplejších priestoroch a vtedy nemá možnosť si oddychnúť, nedoprajeme jej obdobie toho vegetačného pokoja a na jar ju máme potom vysilenú a všetci chceme, aby bola v plnej kondícii a prinášala dobrú úrodu ako pri fige. Super, ja možno doplním, že teda všetky tie materiály, ktoré vy ste spomínali, ktoré sú určené aj mulč, ale aj ktoré sú určené na zimovanie, sú dostupné u vás v odbornom centre Bauhause, takže sa môžu naši posluchači zastaviť, pripraviť sa vlastne na zimovanie svojich obľúbených stredomorských rastlín a exotických paliem. A takisto aj samotné rastliny sú dostupné u vás v odbornom centre, takže ak by chceli vlastne od budúceho roka si ich vysadiť alebo tešiť sa z nich aj doma, tak vlastne môžu prísť k vám na návštevu a opýtať sa vás a vašich kolegov na všetky možné dobré odborné rady. Áno, nech sa páči, budeme sa na nich veľmi tešiť a so všetkými zimovacími materiálami veľmi ochotne poradí náš odborný personál.
V dnešnej epizóde podcastu Záhrada sme sa teda rozprávali o 5 veľmi populárnych druhoch stredomorských rastlín a exotických paliem, ktoré sú súčasťou mnohých slovenských záhrad a bytov a zimných záhrad. Pokiaľ by ste si chceli pozornejšie prejsť akoby špecifikáciu toho procesu zimovania ku každému z týchto druhov, tak v popise tejto epizódy nájdete materiál, ktorý sme pripravili v spolupráci s Michailou Miškovičovou, aby teda pre vás bolo zimovanie týchto druhov čo najjednoduchšie a najzrozumiteľnejšie. Nájdete tam informácie o najnižších teplotách, o ich odolnosti voči mrazom, informácie o dostatočnej dávke závlahy a vlhkosti, o celom tom procese prípravy na samotný proces zimovania. Takže neváhajte si aj kliknúť na popis tejto podcastovej epizódy, kde nájdete všetky tieto potrebné informácie. Tak ja veľmi pekne ďakujem, že ste prišli medzi nás. Ja som sa rozprávala dnes v ďalšej epizóde podcastu Záhrada s Michailou Miškovičovou, vedúcou Zelenej záhrady zo spoločnosti Bauhaus. Ja možno tradične pripomeniem, pokiaľ sa vám táto epizóda podcastu páčila, budeme radi, keď ju pošlete aj vašim známym, ktorí možno riešia práve túto tému už čoskoro veľmi aktuálnu, aby sa teda stihli pripraviť na zimovanie svojich obľúbených netradičných stredomorských a exotických druhov. A takisto, pokiaľ budete mať akékoľvek ďalšie otázky, neváhajte sa na nás obrátiť, na nás a na ďalších pestovateľov, napríklad vo fóre u nás na Záhrada.sk. Ja ešte raz veľmi pekne ďakujem Michaile Miškovičovej a držíme teda asi spoločne palce k tomu, aby sa vám podarilo vaše rastliny čo najlepšie zazimovať aj túto zimu. Ďakujem pekne. Ďakujeme a počujeme sa opäť niekedy na budúce.